Robím posledné video s jednotkou Fabio, nakoľko už pôjde preč. Chvála Bohu, že pôjde do rodiny. Takže stále bude blízko mňa. Keby niečo na to trebalo, tak by to bolo také, že ideálne, že budem to auto vidieť. Idem akurát dať do pôvodného stavu, to znamená, že elektróny už tu nemám, už sú predané. Ale ako vidíte, už mám tu nachystané narazníky. Tam jeden, druhý. Takže auto budem pomaličky rozoberať. Takže pôjde preč tento narazník, ten bude na predaj. Svetla ostávajú, lebo iné nemám, ale to nevadí, tak aj boli. Mračítka takisto nechávam, naduchy budú takisto, ale pravdepodobne ich otočím. Lebo toto už nebude mať žiadne význam, keďže pôjde v sériové stane, v sériový výfuk. Dynamická smerovka pôjde do dvojkovej Fabii. Čo sa týka volantu, interiéru a tak ďalej, všetko nechám pôvodné, pôjdu sa tepovať sedačky komplet pred predajom, aj radio nechám pôvodné. Zadný narazník, ako vidíte, už je pripravený, takže pôjde preč, výfuk takisto pôjde preč, bude úplne sériový, krídlo plná ostáva, lebo je nalepené s mamutom, takže nebudem to nejak riešiť, špekulovať, tu ostane natrvalo, takisto aj žralok ostane. Tieto deflektory ostanú. Tu a potom mám ešte svetla pôvodné, takže tie pôjdu faceliftové tiež preč. A takisto aj hudba, subwoofer, repračíky pôjdu takisto preč. Takže tak ako vidíte. A ja som hovoril aj to sane. To som asi spomínal, že pôjde takisto preč. Takže pomaličky sa lúčime s autom. Inakšie z rýchlosti, čo tu všetko bolo investované do toho auta, znamená, že to je 1.4 674 kW, trošku papa olej. Aj keď som dával tam nejaké tie aditíva, trošku to odmedzilo tú spotrebu oleja, čo je fajn, ale stále nejakú tú spotrebu má, keďže to beha na LPGčko, to je v poriadku, to nevadí. Tá spotreba oleja až tak nevadí, nie je to nič také strašné. Ale stále mám pri sebe 5 litrovú bandasku s olejom, keby treba dolievať. Tam nejaký vychádza plus minus nejakých 10 000 km, nejaký 2,5 litra. Nie je to strašné pri cene LPG. Hej. Preto to bolo, myslím, že horšie. A auto ide samozrejme, že je lepšie kvôli tomu, keď som zvýšil kompresný pomer. Máte tam aj videá, čo som robil, že tie aditíve Ceramic Tech, hej, čo sa dáva do prísady oleja, pomohlo. No, čiže plechače ostávajú, lebo 15 letné som predal, 16 letné som predal. Auto bude úplne v pôvodnom stave, alebo čo najviac v pôvodnom stave. Všetky tie tuningové veci, čo mám, tak popredávam. Hej. No a auto pôjde začiatočníkovi, takže nepotrebujú žiadne tuningové doplnky na aute, nič. Hudba pôjde preč, no a teoreticky asi čo také nič. To mám také na bežné jazdenie, hej, tu a tam za slušné peniaze. Na auto som dosť veľa preinvestoval, ako úplne nové tlmiče vpredu vzadu, horné uloženia, je tam nová spojka, EGR-ko, elektrika bola robená, centrál, napravy, takisto tyčky stabilizátora, nové brzdy sú úplne vzadu, aj so sprasiatkom bol poškodený, nové hadice, takže by toho strašne veľa, hej, nebudem všetko rozpisovať, ale plus minus auto, ktoré má cenu, plus LPGčko a veci, čo tam bolo investované, plus minus okolo 5000 eur. Samozrejme, nikdy sa mi to nevráti, ale keď si zoberiem a všetko si spočítam tie narazníky, čo zvlášť predám, a je samotné auto, tak sa mi vráti viac ako polovica, čo je celkom fajn. Nie je to nič extra, ale stále lepšie ako nič. A keďže teraz mám dvojku, ktorá je 100-krát lepšia ako toto tu, neviem sa už ani baviť, tak autíčko pôjde ďalej a poslúži niekomu inému. A tá spotreba na LPG to je super. Za 10 eur po meste 150 km. Špica, absolútna špica. No dobre, idem rozoberať auto. No, takže máme tu už konečne pôvodný nárazník.
Sanie je toto odporné, hnusné, škaredé, nemáme tu na hornú rozperu. Čo sa týka týchto na speru nechávam, aj svetla s mračkami. Takisto nechávam, lebo tu je reel. A už sa nechce ani otáčať, to by som musel odlepiť a tak ďalej. Toto nevadí. Ešte budem dávať dole dynamické smerovky. Musím dať, tu je potom pôvodný narazník, inakšie ostal aj športový výfuk. Len s tým, že koncovku som zmenil smerom dole, nebudem riešiť. A takisto tieto predfezlitové svetla, čiže takto vyzerá auto. Úplne obyčajná, nezaujímavá Fabia teraz. Ten predok nie je až taký zlý. S tou maskou, s tými svetlami ešte, ak takto vyzerá nové. Chápeme sa. Takže pomaličky sa lúčime s autom. Šťastný majiteľ, respektíve majiteľka. Tu mám ešte výstuhu, ktorá mi ostala. Takže aj to tam pôjde na predaj preč. No nič. Lúčim sa s tebou, Fabia, a pokračujeme ďalej.